Máme tu sobotu, ak nej patria klasicky Vilkoviny, alebo ak chceš tak súhrn tých najzaujímavejších správ z posledného futbalového týždňa. Dnes nebudú chýbať všetky prestupy, ktoré sa udiali v tomto fakt hektickom období, počas ktorého zmenilo klub viacero futbalistov. Začneme top správami týždňa a v závere bude aj prehľad tých menších prestupov, no hráči tam budú fakt zaujímaví. Veď uvidíte sami. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal netradične TV. Nezabudni, si stále môžeš zakúpiť náš futbalový merch a v je aj uzavrená skupina, v ktorej ti garantujeme všetky videá bez reklám, v predstihu, k tomu bonusové videá a aj všetky podcasty live. Stačí kliknúť na pripojiť sa. Začíname prvou správou. Lukas Tuzard v herte Berlín Novú posilu hlási do svojich radov herta Berlín. Trápiaci sa nemecký celok podpísal do svojho týmu bývalého kapitána francúzskej 21-tky Lukasa Tuzarda z Olympiku Lyon. 22-ročný francúzsky z vyšiel nemecký klub z hlavného mesta na 25 miliónov eur. Tuzarci však v tejto sezóne za hertu ešte nezahraje, keďže tento ročník, tento defendívny záložník ešte dohrá vo francúzskom celku. Gabriel Barbosa natrval do Flamenga. Ďalšie vynikajúce hostovanie zažil v rodnej Brazílii Gabriel Gabigol Barbosa a očakávané sa stalo realitou. Trvalý prestup s cenovkou 17 miliónov eur. Po odchode z Európy zažíva tento 23-ročný brazilský útočník znovu zrodenie. V sezóne 17-18 sa stal najlepším strelcom brazilskej ligy v drese Santosu. V sezóne 18-19 zase preukázal svoju kvalitu vo Flamengu, keď sa stal opäť najlepším strelcom ligy a k tomu získal aj prestižnú kopa Libertadores. Gabigol by mal vo Flamengu ostať minimálne do roku 2024, čo je pri jeho streleckej forme málo pravdepodobné. Mateo Politano do Neapola Pravý krydelník Interu Miláno Mateo Politano absolútne nezapadol do herného štýlu Antonia Conteho a tak bol odchod viac než istý. Z sa nakoniec dohodol Neapol, ktorý získa talianského reprezentanta na 18-ročné hostovanie s povinnou opciou na 20 miliónov eur. Politano na seba upozoril najväčšie na hostiovaní v Sasuole, po ktorom ho z AS Rim vykúpil práve Inter. Zmena manažera si vyžadala svoju daň a šikovný krydelník tak bude môcť zažiariť pod ženárom Gattuzom. Olmo do Lipska Španielský ofendiný záložník podľa očakávania mení svoje pôsobisko a stiahuje sa z chorvátskeho záhrebu do Lipska. Španiel bol dlhom centrom pozornosti viacerých klubov, no nakoniec ho uchmatol aktuálny líder nemeckej Bundesligy, ktorý sa za jeho služby nebal zaplakeť údajne 20 miliónov eur, v prípade rôznych bonusov sa hovorí o sume až 45 miliónov eur. V tejto sezóne zaznamenal 21 ročný záložník v 22 zápasoch 8 gólov a 7 asistencií. Olmo tak rozšíri talentovaný kádr Lipska, ktorý sa pokusí zrušiť ten vládu Bayernu Mníchov. Podarí sa mu to? Napíšte do komentu. Berchwein v Tottenhame. Po zranení Harryho Kanea musel Jose Mourinho okamžite riešiť nedostatok hráčov v ofenzíve a práve to by mal vyriešiť 22-ročný holandský krídelník, schopný zhrať aj na pozícii útočníka Steven Berchwein. Za tohto už bývalého futbalistu PSV Eindhoven zapakl 30 miliónov eur, zmluva bude platná do roku 2025. V tejto sezóne zaznamenal Berchwein v 16 zápasoch v najvyššej holandskej ligy 5 gólov a pripísal si aj 10 asistencií. Ako sa mu bude podľa vás dariť v anglické Premier League? Zároveň Tottenham aj oficiálne potvrdil nákup Loselza, ktorý v Tottenham doteraz len hosťoval. Prestupová čiastka sa zastavila na čísle 32 miliónov eur. Pablo Mari sa vracia do Anglicka. V čerstvý výkaz brazilské ligy a kopa Libertadores sa vracia do Anglicka, kde si ho ako svoju prvú posilu vyhľadol španielský manažer Mikel Arteta. Mari prichádza do Arsenalu v rámci hosťovania s opciou na 7,5 milióna eur. Arsenal tak reaguje na zragenia v obrane a predovšetkým na nedostačujúcu kvalitu, ktorá im už nejedenkrát ušedrila tvrdú ránu. Pablo je skúseným hráčom, ktorý našemu týmu poskytne ďalšiu kvalitu smerom do defenzívy. Pochváľujú si v Arznale. Ako sa mu bude podľa vás v novom klube dariť? Napíšte do komentu. Piontek Doherty Raketový štart do série a mal v minulej sezóne Kristof Piontek, ktorý si svojou golovou hitparadou doslova a prestup do milanského AC, v ktorom nahradil Gonzala Igaína. Rozprávka však šťastné pokračovanie na San nemala a môžeme konštatovať, že to nakoniec skončilo veľkým fiaskom. 40 miliónová suma priniesla Rossoneri v 31 zápasoch 16 gólov. To jednoducho nestačilo a hlavne výkony v novej sezóne boli obrovským prepadákom. Znovu na štartovanie môže polský útočník zažiť v nemeckej herte, ktorá za neho zaplatila 27 miliónov eur. Suso do Sevilla Španielský ofenzívny záložník Jesus Joaquín Fernández Sainz de la Torre, ktorého poznáme skôr pod menom Suso, ukončuje svoje pôsobenie v Milánskom AC a vracia sa do rodnej krajiny, kde si bude obliekať dres španielskej sevie. Suso je hráč, ktorý dokázal ako jeden z mála žiariť v AC aj v ťažkých časoch, no jeho odchod je určite tým správnym pre klub. To už tak rozprávam trošku subjektívne a to nie je cieľom a účelom tohto videa. V drese Rossoneri odohral španielský záložník 153 zápasov, v ktorých dal 24 gólov a na svojej konto si pripísal aj 31 asistencií. V Miláne som sa stal otcom a budú mi chýbať tu najší ľudia a mesto. Vždy som miloval toto mesto a červeno-čierny dres, ktorý som mal tú čest nosiť. Vždy som tieto farby rešpektoval, miloval a vydával som pre ne maximum. Spoločne sme čelili ťažkým a lepším dobám, rôznym trénerom i prezidentom. Fanúšikovia mi budú chýbať. Nemáte poňatie o tom, čo si teraz myslím, ale verte mi, budete mi chýbať. Ďakujem AC Miláno. Navždy budem vašim fanúšikom. S láskou Suso. Takýmito slovami sa z AC rozlúčil tento Španiel. Ako si na neho budete spomínať v drese AC? Napíšte do komentu. Pako do Villarealu. Po tom, čo do Borussie Dortmund prišiel Erling Haaland, klub definitívne uvoľnil Paka Alcacera, ktorý sa tak vracia do rodnej krajiny. Pakom nedostával pod Favrem veľa šancí, už ani pred príchodom talentovaného Nóra, no jeho príchod minúta Špaka už definitívne zabil, pričom tento Španiel bol pre nemecký klub vždy za rukou gólov. V 47 zápasu dal 26 gólov, no celkovo odohral za Borussiu len 2454 minút, čo je 27 plných 90 minútových stretnutí. Takže môžeme povedať, že Paco dal gól na zápas a aj napriek tomu odchádza. Trošku luxus pustí takého útočníka, no nie? Villarreal získa do svojich radov dosť možno jackpot, veď tú ponorku vyšiel na 23 miliónov eur. Eriksen v Interi Milano Dánsky záložník urobil dlho očakávaný krok a po rokoch špekulácií navždy opustil Tottenham a zamieril do talianského Interu Milano. Skúsený ofenzívny záložník dlho odmietal predložiť kontrakt a tak bolo vegenie spúr znúteného predaj v tomto prestupom období aspoň za 20 miliónov eur, inak by im v lete odišiel zadarmo. O samotnom Eriksonovi sme robili aj samostatný podcast, ktorý nájdeš na našom kanáli. Naši názory nájdeš presne tam. Som načený z toho, že tu môžem byť. Nemohol som sa dočkať. Už sa veľmi teším. Povedal Eriksen, ktorý si v drese nerazúri odkrykl už aj svoju premiéru, keď sa dostal na ihrisko v zápase s Fiorentínou. Bruno Fernández do Manchester United. Behom tohto týždňa nám skončila aj ďalšia sága. Bruno Fernández sa stal oficiálne hráčom Manchester United. Červení diabli vykúpili kapitána Sportingu Lisabon za 55 miliónov eur, pričom portugalský celok môže zinkasovať ďalších 25 miliónov eur na bonusoch. Fernández podpísal s diablami zmluvu na pega pôl roka s opciou na ďalší rok. Moja láska k Manchesteru United sa v skutočnosti začala, ešte keď som zvykol sledovať Cristiana Ronalda hrať v tomto drese. Odtedy som sa stal fanúšikom tohto úžasného klubu. Pre mňa je teraz hranie za Manchester United neuveriteľným pocitom. Pracoval som tvrdo, aby som sa mohol dostať k tomuto momentu. Môžem fanúšikom slúbiť, že za tento znak odovzdám zo seba všetko. Pomôžem nám priniesť do klubu viac úspechov a trofejí. Chcem poďakovať Sportingu za všetko, čo pre mňa urobili. Povedal po prestupe portugalský reprezentant, ktorý v tejto sezóne zaznamenal 28 zápasov 15 gólov a 14 asistencií. Souček do West Hamu Tomáš Souček definitívne odchádza zo Slávy a minimálne na pol roka sa stane posilou londýnskeho West V prípade, že sa kladivári udržia medzi anglickou smotánkou, opcia sa automaticky aktivuje a Slávia dostane 16 miliónov eur. Samotné hostovanie vidie klub, ktorý vegej David Moyes na 4,5 milióna eur. Tomáš Souček patil dlhé roky medzi najväčšie opory sešívaných. S týmto klubom dosiahol krásne úspechy na európskej, ale aj národnej scéne a prestup do tak veľkého klubu, hoci trápiaceho je úplne zaslúžený. Na novú výzvu sa teší už aj samotný Souček. Premier League je najkrajšia liga. Champions League a Premier League sú dva najkrajšie slova vo futbale. Môže sa povedať, že na svete je top 5 lík, ale Anglicko je výnimočné. Som rád, že si môžem skúsiť túto súťaž. Od ju mám úplne najradšej. Chcem si tu žiť svoj sen. Faktory pre odchod prevážili aj skutočnosť, že odchádzam z milovanej slávie, povedal Souček. Na adresu českého futbalistu sa pochválnymi slovami vyjadril aj David Moyes. Chceme ja privázať mladých, ale zároveň skúsených hráčov, ktorí nám môžu pomôcť. Je to kapitán Slávie Praha. Hral ako defenzívny záložník, ale dal zároveň aj veľa gólov ako ofenzívny záložník. V tejto chvíli splnie všetky naše požiadavky. Musíme mu dať príležitosť aj čas, aby sa tu adaptoval, povedal škótsky manažér. Čo hovoríte na prestup Součeka do West Hamu? Je to správny krok? Napíšte mi to do komentára. A opäť tu máme aj súhrn všetkých prestupov za posledný týždeň. Marvin Ziegler opúšťa Watford za 2 milióny eur a prestupuje do Udine. Fulham sa posilil o Bobbyho Rída, za ktorého vyplatil 8,9 milióna eur Cardiffu. Nikolaj Komličenko z Mladé Bolislavy mierí do Dinama Moskva. Jean Kevin Augustin sa vrátil z hostovania v Monaku späť do Lipska, ktorého následne poslal do anglického Lícu. Slovenský reprezentant Robert Boženík odchádza z Emeška a Žilina do Feynordu. Roger Ibanez bude hostovať v AS Rím, kamieri z Atalanty. Hatem Ben Arfa sa ako voľný hráč upísal španielskému reálu Valladolid. Z Chetáfe odchádza na hostovanie Enric Gallego, ktorý tak bude v nasledujúcom období obliekať dres Osasuny. Amien získalo v rámci hostovania stopera Udina Nikolasa Opokúa. Enzo Lojodis bude z Dijonu hostovať vo Wolverhamptone. Monaco kúpilo poľského gólmana Radoslava Majeckého z Légie Varšava. Kyle Walker-Peters dohrá sezonu v Southamptone. Jeffrey Bruma mierí na hostovanie z Wolfsburgu do Mainzu. Ľubomír Fej sa bude z Benfiky hosťovať v Alaves. Majorka sa posilila o Leonarda Kutrisa, ktorý bude u nováčika La Ligy hosťovať z Olympiakosu. Monaco nakupovalo v rámci francúzskej Ligue 1, keď za 20 miliónov eur kúpilo z bordov defenzívneho záložníka Aurelána Tchoameniho. Andrea masilo prestupuje za 2,5 milióna do Janova. Talianský klub ho vykúpil z Atalanty. Monaco kúpilo aj Jusufa Fofanu zo Štrásburgu za 15 miliónov eur. Gonzalo Vier sa stal novou akvizíciou AS Rím, do ktorého prestupuje z Elche. Wolves nakupovalo opäť portugalských futbalistov. Za 20 miliónov prichádza Daniel Podenc. Esteban Granero už viac nebude hrávať najvyššiu španielskú súťaž. Zdarma sa upísal Marbele. Do AS Rím prichádza na hostovanie Carles Perez z Barcelony. Atalanta byla na hosťovanie aj pravého beka Raula Belanovu z Bordeaux a za 5 miliónov eur prišiel aj Bosko Sutalo z chorvátskej najvyššej ligy. Marcos z sa vracia do rodnej Argentíny, bude hosťovať v Estudiantes. Danny Rose Newcastle v rámci hosťovania. Bruno Guimaraes opúšťa brazilský Paranaense a za 20 miliónov posilňuje francúzsky Olympique Lyon. Jesus Vallejo bude v druhej polovici po neúspechu vo Wolverhamptone hosťovať v Granade. Koľko prestupov vám uniklo? Bolo ich veľa? Aspoň vidíte, že sa niekedy oplatí pozerať až do konca. Pre sa už s vami lúčim, nezabudnite, že nás môžete podporiť pripojením do uzavranej skupiny, kde získate rôzne bonusy a môžete si zakúpiť aj náš merch. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.